tomto videu sa pozrieme na 8 hier, ktoré ovládli svet a potom zmizli do zabudnutia. A ešte si rozoberieme, prečo vlastne vystrelili a upadli. Takže ja som Huftix a vítam ťa pri dnešnom videjku. Tak, poďme na to. Prvá hra je Flappy Bird. Je to vlastne jednoduchá 2D skákačka, kde ťukaním na displej udržujete vajíčka vo vzduchu a vyhýbate sa potrubiam. Takže vlastne jej vzostup bol zapríčením tým, že vlastne všetci milovali. A hra zarábala neuveriteľných $50,000 denne, len z reklám. A vlastne prečo táto hra spadla, autor vlastne sám zmazal, lebo sa bál, že vlastne ľuďom zničí životy. A vlastne tým ju vlastne zabil sám najrýchlejšie. No tak to asi nevedel, že vznikne niečo ako Roblox, OK. Teraz už poďme na druhú hru, ktorá predpokladám, že vám bude asi známejšia, a teda je to Pokémon Go. Je to teda hra v rozšírenej realite, teda AR, kde vlastne cez GPS mobil hľadáš a chytáš Pokémonov v skutočných uliciach tvojho mesta. Takže prečo vlastne vybuchla? Takže vlastne len za prvý mesiac mala 100 miliónov stiahnutí a vlastne celkovo to bola veľmi očakávaná hra od Pokémonov. Takže a v lete 2016 si nemohol vlastne výjsť bez toho, aby si nemal v ruke telefón s Pokémon Go. A vlastne prečo spadla? Takže keď vlastne už skončilo leto, tak už to ľudí ani toľko nebavilo a zistili, že vlastne sa dosť opakuje. Teraz poďme tiež na celkom populárnu hru a tým je Among Us. Takže Among Us je multiplayerová detektívka vo vesmíre. Skupina hráčov plní úlohy, zatiaľ čo jeden alebo viacerí sú teda tí impostori. A snažia sa všetky nenápadne vyradiť alebo také niečo. Neviem, nikdy som to nehral. Prečo teda sa stala tak populárnou? Teda po 2 rokoch ticha, takže v roku 2022 ju odpalili streamery. Na vrchole, keď to teda streamovalo veľa ľudí, tak to hralo okolo 500 miliónov ľudí mesačne, čo to je strašne veľa. A prečo teda táto hra upadla? Takže vlastne po pandémii vlastne tam v tejto hre bolo obrovské množstvo cheaterov, ktoré vlastne znechucovali hranie tejto hry bežným hráčom. Sorry, že ruším, ale pokiaľ ťa toto videjko baví, tak by ma strašne podporil like, odber so zvončekom. A pokiaľ chceš niekedy prísť pokecať alebo takéto niečo, tak rozhodne niekedy dobehni na môj kik.com/huftix alebo odkaz dole v popisku. A keď na tento stream nechceš teda nikdy zmeškať, tak rozhodne joini moju WhatsApp skupinu, na ktorú máš tiež odkaz dole v popisku, alebo teraz QR kódik túto na obrazovke. A my už poďme ďalej. Čo je teda trivia crack? Táto hra je vlastne vedomostný kvíz, kde točíš kolesom a odpovedáš vlastne na otázky, ktoré ti padnú. Napríklad z vedy, športu či histórie proti vlastne náhodným tvojim oponentom. A bola vlastne na prvom mieste v vlastne Google Play, App Store a tak celých 66 dní v kuse, čo sú vlastne 2 mesiace, čo keď si tak zoberieme, tak je celkom insane. A vlastne prečo dokázala spadnúť? Tak vývojári sa stali vlastne nenásytnými a do hry pridávali až veľmi veľa reklám, čo spôsobilo to, že to ľudí vlastne vôbec nebavilo, keďže viac ako hrali hru, pozerali reklamy. OK, takých hier asi poznám viac. Teraz poďme na 5. hru, čím je Stumble Guys. Takže vlastne Stumble Guys je taký farebný Battle Royale. Je to vlastne o pretekoch, kde skáčete cez prekážky, je tam 32 hráčov a snažíte sa vlastne dobehnúť do cieľa ako prvý. A vlastne je to taká napodobenina Fall Guys. Takže vlastne prečo dokázala ako vybuchnúť, takže vlastne hneď mala viac ako 270 miliónov stiahnutí. A vlastne vyhrala vďaka tomu nad Fall Guysom, že prišli na mobilný telefón skôr, než vlastne teda oficiálny Fall Guys. A prečo teda spadla? Takže trh sa presítil. A keď každý má na výber asi 20 verzií tej istej hry, tak nakoniec sa nebaví ani jedna. A teda logicky nehráš ani jednu. A teraz poďme na 6. hru, čo je teda Angry Birds, tá
pôvodná séria. Takže je to vlastne takže vlastne o čom tá hra je. Takže tam prakom vystreluješ nahnevané vtáky do stavieb, v ktorých sa vlastne schovávajú nejaké rôzne zelené prasatá. Je to zaujímavá hra. Takže populárnou a vlastne za rok 2012 mala viac ako 1 miliardu stiahnutí. To je fakt celkom insane. A prečo teda táto hra dokázala upadnúť? Bolo to prekombinovanie. Urobili asi 20 spin-offov, teda tí vývojári, ale viac hier ako Star Wars, Transformer a tak. A vlastne ľudia už nevedeli, ktorú z týchto hier majú vlastne hrať. Teraz poďme na 7. hru, ktorá vám bude, predpokladám, dosť populárna. A to je Clash Royale. Takže keby niekto nevedel, tak to je vlastne strategická hra, kde hráte proti reálnym oponentom, kde máš karty, nejaké elixíry a musíš sa snažiť zničiť superovi jeho veže. Prečo dokázala vlastne sa spopularizovať, takže vlastne bol to absolútny hit a bol to spôsobené tým, že ju začal vlastne streamovať streamer Jinxie, ktorý mimochodom teraz začal streamovať Rocket League, to je dôvod, prečo sa teraz o nej tak dlho hovorí. No a prečo teda spadla? Takže hra už aj dosť začala ľudí omrzieť, keďže už aj Jinxie prestal streamovať, hra bola dosť pay to win, takže hráči zistili, že nevyhráva ten, kto má väčší skill, ale ten, kto má vlastne viac peňazí na svojej kreditnej karte. Alebo taktiež to môže spôsobiť aj to, že pridali hero, ktoré sa viažú k tomu, že hra bola veľmi pay to win. A teraz poďme na 8. poslednú hru, ktorá ešte nie je tak úplne umrela, a tým je Brawl Stars. Takže pre tých, kto by nevedel, tak je to vlastne taká 3v3 strieľačka, kde máte rôzne tie postavy, teda brawlerov, ktorí majú vlastne unikátne schopnosti, každý má nejaké abilitky akoby a také. Takže, prečo dokázala byť taká populárna? Takže, presne tak, v svojej hype ére pridali Godzilla event. To bol vlastne úplný peak Brawl Stars. V tejto dobe tam vlastne pridali nové hypercharge skiny, ktoré boli úplnou novinkou. Taktiež tam bola veľká teda spolupráca s Godzillou, čo je teda veľmi obrovský film, alebo také. A celkovo každý si to chcel zahrať. Celkovo event bol veľmi dobre spracovaný, v klube ste museli hrať rôzne eventy, kde ste získavali tento hypercharge skin a celkovo otvárali ste vajíčka, bola to celkovo veľmi veľká zábava. No a prečo teda upadla? Môže to byť aj tým, že teda tento event skončil, čo je teda najviac pravdepodobné, alebo to aj môže byť, že vlastne pre niektorých ľudí, čo túto hru hrali voľakedy, tak vlastne už táto hra je veľmi prekombinovaná. Ale to si veľmi nemyslím, vzhľadom na to, že stále si Brawl Stars drží tú svoju komunitu. A toto už bude pre dnešné videjko všetko. Takže ja som veľmi rád, že ste sa pozerali a budem rád, pokiaľ dáte tento like, odber, zvonček, pokiaľ ste ešte nedali. A Brawl Stars streamujem väčšinou každý štvrtok na mojom Kiku a aj na YouTube, takže ale na Kiku získavate aj bodiky, za ktoré si môžete kúpiť, dajme tomu, freníka, 1v1, VIPčko a takéto rôzne veci. Takže byť vami určite dorazím na kiki.com/huftix alebo prvý odkaz dole v popisku. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videjku. Tak, čau.